Speváčka Sisa Smith otvorila v útorok 14. novembra v Záhorskom osvetovom stredisku vernisáž výstavy Senica na starých pohľadniciach, ktorej autorom je známy regionálny historik a spolutvorca viacerých kníh Ján Peter. Jednou z jeho monografií je aj Senica v nostalgii pohľadnic, na ktorej pracoval spoločne s Petrom Brezinom a vydali ju pred 8 rokmi. Aktuálna výstava v Záhorskom osvetovom stredisku návštevníkom práve ponúka pohľadnice, ktoré neboli publikované v tejto knihe a nazbierali ich za spomínaných 8 rokov od jej vydania. Ide asi o 50 pohľadníc, ktoré spolu s popisom budú súčasťou ďalšej zaujímavej publikácie pod názvom Senica pol Viedne. Slávnostné uvedenie tejto knihy do života bude v útorok 12. decembra v tanečnej sále Domu kultúry o 5. podvečer. Čerpali sme väčšinou, čo nám donášajú ľudia zo svojich archívov a po burzách v okolí aj vzdialenejších už nás poznajú a vedia, že sme zberatelia senických pohľadníc. Prvé pohľadnice v Senici začali vychádzať 1898 a to bolo dosť skoro na Rakúsko-Uhorsko, lebo prvé Rakúsko-Uhorské pohľadnice vychádzali 1885. Vystavené pohľadnice zahŕňajú obdobie od konca 19. storočia do 60. rokov 20. storočia. Pozorovať na nich môžete 4 vtedajšie ulice nášho mesta. Vtedy bolo hlavné námestie s prednámestím, napravo bola Kunovská ulica, teraz Štefánikova, naľavo bola ulica Čáčovská, teraz Hviezdoslavová a dole bola ulica Fortňa, kde bol most a vstup do Senice. Všetky pohľadnice majú samozrejme čo divákom ponúknuť, no nájde sa medzi nimi aj tzv. Čerešnička na torte. Momentálne sme zohnali pohľadnicu, v Senici existovala pohľadnica Jozefa Kopasa, to bola senická hudba a oni hrávali aj v Mariánskych lázniach, vo Viedni, v Karlových Varoch a dokonca si vydali svoju pohľadnicu, ktorá vyšla v Šaštíne. Výstavu Senica na starých pohľadniciach môžete v Záhorskom osvetovom stredisku navštíviť do 30. novembra. Po tomto termíne sa môžete tešiť na tieto pohľadnice v spomínanej knihe Senica pol Viedne.